Ľudia, ktorí zažili najťažšie otrasy ako katastrofu v Texase alebo akúkoľvek inú živelnú pohromu, prirodzene dúfajú, že všetko skončilo a už sa to nezopakuje. Zvykli sme si, že všetko zlé nakoniec pominie a zlepší sa. Ale teraz to tak nie je. Všetko, čo pozorujeme už niekoľko desaťročí, je, že situácia sa len zhoršuje. A zhoršuje sa katastrofálne. Tu vzniká paradox. Je nás viac ako 8 miliárd, veľa inteligentných a vzdelaných ľudí. Máme reálnu šancu zachrániť planétu, zachrániť životy. Sú tu vedci, ktorí chápu dôvody toho, čo sa deje a ponúkajú riešenia. Ale, bohužiaľ, mnohí ľudia jednoducho nechcú vidieť hrozbu. Pretože priznanie očividného ničí ich plány, nádeje, predstavy o budúcnosti. To isté platí pre väčšinu vedcov, politikov, tých, ktorým sme ako spoločnosť zverili riešenie problému rastúcich katakliziem. Priatelia, stačí sa pozrieť na svet. Z filmov a kníh vieme, čo je zombie apokalypsa, keď vírus premení väčšinu ľudí na zombie a len málo ktorí zostanú zdraví. Tak teda, žijeme v takejto apokalypse. Keď aj zdanlivo inteligentní ľudia hovoria nezmysly o zjavných faktoch. A všetká nádej zostáva na tých pár zdravých. Súdiac podľa sveta, v ktorom teraz žijeme, je ich menej ako nakazených. Áno, teraz niekto možno nevidí východisko, ale to neznamená, že žiadne neexistuje. Niekedy sa zdá, že všetko ide tak, že sa chcete vzdať. Ale ak sme ľudia, ak chceme žiť, ak rozumieme a vážime si život, prečo by sme sa mali vzdávať? Kvôli niekoho hlúposti a krátkozrakosti? Kvôli niekoho tuposti a chamtivosti by sme sa mali vzdať? Len sa tak odvrátiť? Ak máš svedomie, ako budeš žiť ďalej? Tí, ktorí neboli nakazení týmto zombie vírusom, sa nemôžu vzdávať. Treba žiť podľa svedomia a neustupovať. Ak sa naozaj budeme všetci spoločne snažiť, dokážeme prekonať všetky krízy našej spoločnosti a dokonca aj tú najhoršiu, klimatickú. Jednotlivo si s tým neporadíme. Spoločne toho dokážeme veľa.